Tak čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu. Dneska sme tu s Edom a bude to iba také kolovačky na tejto trampskute. Budeme si navzájom kolovať triky a také chill proste iba. To nebolo video, ale tu ho máte, takže užívajte. Ja teraz budem kolovať Edovi a ja mu kolujem iba taký jednoduchý whip. OK, koluj mne. Čo mi kolneš? Double whip. Double whip? OK, pohoda. OK, skúsime Edovi kolnúť. Čo by sme si tak kolli? Dáme mu heel whip. Ľudia, Edečko ide hľadať. Heel whip mi ide dať. Hop. OK, to ti uznávam. Teraz ty mi dať čo znova kolní. Triple? OK. Triple whip, máte ho mať. OK. Nový mini challenge, dáme mu double. Edo je pripravený. Oha, bol, nie? Áno. OK. Mi zadáva, teda koluje. No tak. Čo mi dáš? Ja ti zadávkam opovárik. OK. Zadávam degrep, uvidíme, či to dá. Akože odskočil si, skeči, ale ja ti to uznám asi. Dobre, no tak čo mi koluješ? To je finger, ale double. Dobre ľudia, takže finger double. Uvidíme, či to dám, lebo to som dlho nerobil tento trik. Kamo. Áno. Trik, čo kolujem Edovi, bude to bar spin. No dobre, no poď na ten bar spin. Dobre. Poschodný kál ti nevychádza, vole. OK. Dobre, máš to tam? No tak dobre, čo mi koluješ? Ako posledný? Front scoot, OK. Trik neviem, ale skúsim to. Čo sa? No, extrémne ďaleko, ale no, nedal som to. Ďalšie video, tak píšte do komentov. Čaute!